Gro bola stredná vrstva, teda remeselníci, obchodníci, námorníci. Oligarchia, akože najväčší bohatší, nemali až taký veľký vplyv, možno hrajú pod 100. No a chudobných, tam bolo tiež požehnanie, ale štát sa o nich staral, dostalovali zadarmo jedlo a mali určité výhody. Som sa chcel opýtať, tá oligarchia, to je ako pôvodný názov, pochádza z Aten, alebo... Áno. Tam chcem vám povedať trošku, čo som mal aj pri jave, jednoducho tú záležitosť, že stále sa bojovalo medzi utvorením nejakej demokracie ľudu a oligarchie. A dneska by sme povedali, je to niečo ako v Amerike, hej, že liberálni demokrati a potom republikáni. Potom tu môžeme povedať pravica a lavica, ktorá není lavicou, lebo je vlastne na pravicovej strane, len je trošku... A takisto konzervatívci, hej, a proti strane čo liberáli, hej, v Anglicku. Čiže stále zápolia. Tu si treba povedať to, že postupne hľadali formu, ako vyradiť tú oligarchiu, tú šlachtu, aby ozaj nastala skutočná demokracia. A práve za Perikla sa to takmer najviac, podotýkam, takmer najviac podarilo. Prečítam kúsok, lebo si sa pýtali, či bol šlachtic alebo to. Čo, ako ťažko sa rodí demokratická ľudská rovnosť, ako číhajú teda šlachtici, aj u nás si to zbohatlici, aby ju mohli zničiť. Ľudskosť z populizmu obvinujú a cynizmus pragmatizmom venčia. A teraz hovorím teraz z histórie. Moc išiel Perikles z Rady 500 a išiel za ním jeden zbohatlík a vykrikoval na ňo. Moc Kimona nezlomíš, vykrikoval aristokrat Kinofil. Hanbi sa, potreštenec, pochádzaš zo vznešeného rodu. Podľa pôvodu bol čistokrvný aristokrat. Tvoj otec Xantippos porazil perské loďstvo pri mise Mykale spolu so Spartianmi. A ty nemyslíš na priateľov? Pretváraš sa na veľkú radosť podlej hávede. Čiže ľud bol u nich podľa háveď. Tak jak u týchto pravičiarov, my sme háveď. Hej? A keď robia zákonník, ktorý má podržať robotníkov, tak sa posmievajú a proste cynické reči používajú. A kýdajú na lavicu a tak. Teraz, keď je tretia kríza, už si to tak nedovolia. Ale sú to cynici, viď Kaník, Sulík a podobný, hej? Nemusím ďalej pokračovať. Takže pretváraš sa na veľkú radosť podlej hávede. Mnohí sa mu divili, že sa priklonil k ľudovej strane. V tých časoch nebolo slavnejšieho človeka nad Perikla. Aristokrati nemohli Perikla vystať. Vysmievali sa mu, že má hlavu ako cibulu, preto nosil helmu, vyčítali mu, že sa podobá tyranovi Peistratovi, aby zmiatli hlúpu a lavirujúcu masu. Aj nás sa snažia všelijakými chytráctvami proste zmiasiť, že Fico hento, tamten hento, aby sa oni uchovali pri moci. Len je tu ešte jedna zaujímavá vec. Povedal som, že takmer odstránil oligarchiu. Stala sa ešte jedna vec, že bohatý otec, Anko, ešte treba povedať Periklovi, že on bol oduševnelý pre ľud, napriek tomu, že bol aristokrat, čiže tiež bol skromný, tiež keď sa nezúčastňoval proste oslav a takýchto, čiže aj tak žil a to je veľmi podstatné. No ale stala sa taká vec, že raz bohatý otec Anko Andokit predvádzal sa oslávami, na ktoré pozval aj Perikla, na ktorý sa posťažoval na syna čudných názorov. Syn Antifón bol nepriateľom otrokárstva. Tak ako aj jeden z otrokov, lebo tie myšlienky teda nemal len on sám, a povedal Periklovi, že nie je demokracia, keď sú z rozhodovania vylúčení otroci.
Prečo sú, či nie sú občania? Otázka znie, prečo demokracia padla? No, tým sem, dobre by bolo prečítať si, to môžeme inokedy, niektoré vyňatky, aj ten rozhovor, jak vlastne pokoril Perikla, že mu dokázal, že vlastne to nie je demokracia, keďže sú tam otroci. Samozrejme, že nikto nemá záujem o takéto revolučné veci, tak tieto materiály sa stratili. Ale pri určitých vykopávkach sa pár listov našlo a tam je zaznamenaný ten rozhovor. No, lenže, aké je z toho ponaučenie? Ponaučenie je z toho také, že nemám rád, keď niekto povie, keď kritizujeme trebárs z minulosť, dokonca aj dnešok, že povedia, že taká bola doba, to je v poriadku, taká bola doba. No, neplatí to, lebo v každej jednej dobe existujú jedinci, ktorí vedia, keď sa niečo udeje a čokoľvek, že toto nie je správne, toto nie je humánne, lebo majú to cítenie. Takisto aj tento povedal Periklovi, že to nebolo správne. Ale on čo urobil? Otočil sa a išiel ďalej vládnuť. Čiže namiesto toho, aby zarozmýšľal, lenže samozrejme, že by ho zavražili, zarozmýšľal, že ako zmeniť tú spoločnosť, aby ozaj demokratická bola, tak to nedotiahol. Lenže je rozdiel, keby mu to nemal kto povedať a o tom nevedel, a je rozdiel, keby mu to niekto dokázal povedať. Ja mám jeden taký argument, že taká bola doba. Z jednej strany je to pravda, lebo v minulom storočí ešte len začínali vôbec médiá. Nielen vysielať v druhej polovici, ale vôbec tlačové, tak ľudia sa na druhej strane nemali ako dozvedieť niektoré informácie zhora. Ja som nehovoril o informáciách, ja som hovoril o tom, že akékoľvek zákony, ktoré robia v tomto systéme medzi nami ľuďmi nerovnosť. V prvom rade o tom hovorím. A my určití ľudia vieme, čo je nesprávne, čo je nehumánne a takisto nerovnosť. A ak niekto hlása spolupatričnosť, tak to je dobro. Ale ak niekto hlása sekularizáciu a ponižuje druhého človeka a dokonca vydáva také zákony, tak sú to hajzli. Proste a to, že oni povedia, že to je správne, že takto má byť, to neznamená, že to správne je. A stále sa to deje. Sme dokončili teda toto obdobie Periklovho veku. Na ňu je to viacej popísané ako na spartských kráľov a tak ďalej. Lebo predsa, myslím si, že teraz máme médiá a oni nám slúžia ako naša pamäť. Hodíme si to do Google, vyhodí nám, čo bolo v minulosti. Niekedy ľudia sa museli spoliehať na vlastnú pamäť, a takže si tu pamäť aj cibrili. Keďže bola taká všeobecná a zdá sa mi, že kvalitnejšia. Kvôli tomu sa mnohé báje prenášali takmer v nezmenenej forme. Mnohé poznatky, takže aj keď niekto povedal nejakú reč, tá reč sa mohla zachovávať a mohla byť niekým iným, kto písal zachytená takmer v tej nepozmenenej forme. Čo robil Tukitides, jeden z mála objektívnych historikov. Čiže aj tedy boli dejepisti, aj tedy boli informácie, aj tedy sa vedelo, aké zákony sa robia, čo sa šustlo, a teraz to nie len informácie, to sú aj dezinformácie, alebo dokonca tí ľudia niekomu slúžia nejakej strane. Čiže oni ani nemôžu normálne rozmýšľať a normálne ľudské uvažovanie presadzovať. A teraz, kde začalo to všetko diferencovanie? Mali sme takmer ideálne spoločnosti v Atenách, riadili tak, ako riadili. Takže v priebehu Peloponeskej vojny trikrát si zmenili svoju ústavu, svoj politický systém. Boli raz oligarchovia, raz zase takýto, raz onaký. Kam je to tam plášť? Spartania si to na dlhé staročie zachovovali v nepozmenenej forme takmer. Ale kde sa začalo to odčleňovať, kde potom jedna zložka zrazu získala absolútnu moc nad všetkým, teda buď tu na ako rada 500. V Ríme to bol senát, u nás parlament. Dá sa mi, že na konci Peloponeskej vojny, keď Atenám hrozilo úplné zničenie,
tak vtedy ľud sa zbavil možnosti o niečom rozhodovať. Tedy dal archontom neobmedzenú moc konať ich mene. A zdá sa mi, že vtedy začal ten marazmus, kde si už oni začali vytvárať svoje vlastné zákony, to čo robí terajšia naša vláda, kde si oni určovali, aký bude rozpočet, čo sa všetko bude diať a tak ďalej, kde oni získali aj absolútnu moc nad ľudskými osudmi. Takže jedným neuváženým činom, keď sa ľud bál, že bude zničený, tak dal moc jednej skupinke ľudí, ktorí im boli veľmi čestní, bo to boli spravidla oligarchovia, ktorí mali svoje zištné záujmy. No a tento ľud si neurobil spätnú poistku. No totiž po skončení Peloponeskej vojny rada Petro zanikla, bolo tam chvíľu bez vláde. Bola tam tzv. Rada 400, ktorá sa opierala o úplne iné korene. A tak ďalej, to bolo trošku tak prepletené. Ale ľud sa zbavil spätnej kontroly nad archontami a dal im absolútnu moc. Prečo to asi spravil? Že sa obávali? Som obávali, hej, obávali sa zničenia. Počas vojny. Počas vojny to bolo. Bolo treba rýchlo rozhodovať, dali im vyššiu moc. Nemuseli pri tomto robiť, lebo mali moc nad stratégmi. A tam mohli určiť niekoho stratéga, čo skupy teda urobili stratéga. On keď prehral bitku pri Amfipolite, tak sám sa stiahol za ďalej. Nemuseli to robiť, ale na základe asi demagogických rečí, vtedajších demagogov, teda vodcov ľudu, asi podľahli tomu, že títo budú lepšie vládnuť, títo vedia čo, ako a tak ďalej, že potrebujú byť flexibilní možno, čo ja viem, hej, okleštili o jeho právomoci. Z toho vychádza, prepáčte, že vstupujem. Psychopati sú nadpriemerne výreční, demagogickí, ako, čili, jak ste spomenuli, demagógovia, to boli psychopati v tedajšej dobe, pravdepodobne. Psychopat, taký kleón nebol psychopat, on dokonca porazil Spartanov na Spakterii, takže bol rozumný chlapík, vedel čo chcel. Vedel, to bol nástupca Perikla ináč, hej, kleón. On akože to nemal. Psychopat veľakrát inteligenčne je veľmi rozumný. No veď to, hej, ale nebol bol. Taký psychopat by som mu prirovnal, hej, k Alkibiadovi, hej, to taký, hej, čo, kam je to na pláž, hej, proste všetky pôžitky, hej, iné, hej, zrádzal na počkanie a iné veci, takže, čo potom sa aj vrátil do Aten, ako boh pomalý, hej, no proste. Pozri, povedali sme si o Sparte, tam ten pohyb nebol až taký veľký, tam jednoducho boli zákony, ktoré omedzovali potom tým pádom psychopatizmus. Aj. Jednoducho tam sa tam nebolo umožnené, aby sa vzmáhali, aby tam vznikali a množili sa boháči na úkor iných, hoci tam otroci boli ako všade inde, takže tam asi potom bolo asi menej psychopatov, lebo nemali vlastne umožnené byť psychopatmi. Čiže aj od zákonov závisí, ako sa budeme, kedy správať. A práve to je to, že tu prichádzam už aj k záveru svojej prednášky, že prečo sme si vybrali tento systém, aký máme teraz? Prečo my sme sa zbavili absolútnej moci? Prečo sme dovolili politikom, aby oni nás riadili, keď máme ich riadiť my? Väčšina ľudí sa správa stupidne. A kde bol ten bod zlomu? Tu pochopím, hej, že áno, boli na pokraji zničenia, hoci sa toho nemuseli báť, lebo to boli veľké silné mesto, hej, ktoré malo aj dosť spojencov, mali loďstvo, hej, takže aj keby tam boli Spartania po skončení Peloponeskej vojny, aj samo boli porazení a tak, aj tak Spartania zabránili ich vyhľadeniu, takže toho sa nemuseli báť, zveriť, že zverili absolútnu moc do rúk úzkej skupine ľudí. Ale kde sa stalo u nás tá chyba? Ja reagujem.
No nech sa páči. No ja si myslím, že v podstate, že súvisí sa s nami, že my sme to dovolili. Jednoducho s našim vývojom, na akom stupni vývoja sme najmomentálne, alebo sme boli pred 20 rokmi, tak sme dovolili urobiť to, čo sa stalo. Takže jednoducho je to u nás. To je moja odpoveď na to. Môj názor je ten, že v tých turbulentných rokov 89-90, keď sa ešte etablovalo určitý systém parlamentu. Lebo môžem povedať, že dovtedy socializmus bol skôr zameraný na ten spartský systém. Áno. Hej. Ten spartský, ako to nazval, spartský komunizmus, kde sa preferovala kvalita, viedlo sa k morálke, hoci boli potlačené určité práva, osôb, ale akože štát prosperoval. Či chcete, či nechcete, môžete sa so mnou hárať, toto chcete. Prosperovali sme a zo všetkých štátov na Zemi sme možno boli najmenej zadlžení. Mali sme len prevádzkový dlh, aj keď peniaze boli niekde na ceste. Prečo to dopadlo, ako to dopadlo, to nebudeme, ale ide o to, že tých rokov 89-90, keď sme nevedeli, čo sme, kto sme, tak prišiel jeden človek na Slovensku, v Čechách to bol druhý, ktorý to všetko zrušil a hoci v rámci demokracie nám vnútili práve vládu, politikov. Ktorým ľudia to bol? V Čechách to bol Havel. U nás Černogórsky a Mečiar. Ja by som oponoval, že ja si nikdy nepamätám, že by politici nevládli. Stále vládli politici a stále mali neobmedzenú moc. Ja si nepamätám, že by bola nejaká demokracia niekedy. Ja si nepamätám socialistických ministrov ani jedného. A boli, ale vládla strana. A to, čo navládla strana, čiže úzky okruh politikov vládol. Až tak nie, samozrejme, treba riadiť. Bol grémium a ústredný výbor a oni vládli. No, ostatní nemali mali pocit. Boli tam kontrolné mechanizmy, ktoré nedovolili jednotlivcovi robiť to, čo sa robí teraz. Ale... Ešte, ale boli tie kontrolné mechanizmy výrazne okresané na to, že síce to nedovolili jednotlivcovi, ale dovolili to skupine ľudí ako takej, teda členom komunistickej strany, ano, to je... a my ostatní sme nemohli sa do toho riadenia zapojiť, takže to bol regulačný systém bez zápornej spätnej väzby. Ja som študoval auto.